Príjemný večer pri sledovaní piatkových gólov bodov sekúnd. V nedeľu na Malte uzavrie naša futbalová reprezentácia prvú polovicu kvalifikácie majstrovstiev sveta 2018. Posledný tím F skupiny prehral so Slovenskom všetkých 5 doterajších vzájomných zápasov. Dnes sa definitívne rozhodlo, že na Maltu neodletí Ján Ďurica, ktorý má stále problémy s kolenom. Reprezentantom do 21 rokov nevyšiel prvý z dvoch prípravných zápasov s ďalšími účastníkmi európskeho šampionátu. Prvýkrát pod trénerom Hampalom inkasovali viac ako 3 góly a Česku podľahli 1-4. V pondelok sa začne prvá časť prípravy hokejovej reprezentácie na svetový šampionát. Tréner Zdeno Cíger na zraz do Bratislavy nominoval 21 hráčov, z toho 16 legie. Hokejový Slovan bohato zásobil hráčmi aj Tipsport ligu, preto bol tréner. No a momentálne Banská Bystrica už vyhráva 4-1. Hokejisti Martina majú šancu postarať sa o jedno z najväčších prekvapení histórie play-off. Trikrát za sebou senzačne zdolali favorizované Košice a v sérii vedú 3-1. A ofenzíve oceliarov by mal v zajtrajšom domácom zápase pomôcť už aj uzdravený Ladislav Naď, najproduktívnejší hokejista základnej časti. V súboji Zvolena so Žilinou je stav série 2-2. Vo štvrtom zápase zvíťazili včera Zvolenčania 5-4. Zápas ďalšieho kola play-outu medzi Detvou a Liptovským Mikulášom bol v úvode súbojom domáceho Orčíka s útočníkmi Tipsport. Cenný skalp získala Jana Čepelová na turnaji v Miami. V druhom kole si slovenská kvalifikantka poradila so semifinalistkou Grand Slamového Australian Open domácou Coco Vandeweghovou. 22. hráčku sveta zdolala v troch setoch 6-2, 3-6, 6-1. Boxer William Tanko zaznamenal tretí veľký úspech v kariére. Po bronzoch z európskych hier v Baku a majstrovstvách Európskej únie z roku 2014 vybojoval medailu rovnakého lesku na európskom šampionáte do 22 rokov. Tréner Tomi Kitkováč je hrdý na to, čo sa im spolu podarilo. Peter Sagan mal veľkú smolu na cyklistických pretekoch E3 Harelbeke. 42 kilometrov pred cieľom sa zaplietol do pádu a po následných problémoch s bicyklom už nemal šancu dostihnúť najlepších. Zvíťazil Belgičan Greg Van Avermaet. Na dvojke vrcholí hokejový súboj Banskej Bystrice s Novými Zámkami. Zajtra ponúkneme zápas Košice-Martin. Pekný zvyšok večera, pozrite si aj krátke správy s Ľubom Bajaníkom.